Dámy a páni, milí priatelia, som v trochu zvláštnej pozícii človeka, ktorý sa pomaly takmer polstoročie na rozličný spôsob pohybuje na raz menej inokedy väčšmi neurotizovanej pôde slovensko-maďarských vzťahov. Keď som sa preto s takouto skúsenosťou rozhodol pre návrat do sveta politiky, nebolo to pre mňa celkom jednoduché. Ale keď prišla táto výzva, ktorá bola v mnohom totožná s mojim doterajším dlhoročným snažením, povedal som si, že to predsa len skúsim, lebo žiaľ verejný život na Slovensku dnes len minimálne, ak vôbec, môžete ovplyvniť ako nezávislý intelektuál a to bož už nie ako občiansky aktivista. Akokoľvek som skeptický s touto skúsenosťou mojou voči politike a politikom špeciálne, musím pripustiť, že to bez nich, bez nej asi nepôjde. Bez miestnych, regionálnych i centrálnych, ktorí sú mediálne najviditeľnejší a aj preto môžu zrejme častokrát najviac škodiť. Lebo najmä oni sú zodpovední za to, ako tu my Slováci a Maďari a ostatné národnosti aj týkrát žijeme, ako hlavne spolu žijeme. Podľa vystupovania politikov, najmä tých centrálnych, by sa zdalo, že žijeme a najmä spolu žijeme zle, v lepšom prípade nedobre. Oni totiž často živia falošnú predstavu, že sa Slováci a Maďari nenávidia. Oni živia hrozbu územnej autonómie, otrhnutia južného Slovenska. Oni strašia irredentov, oni útočia, provokujú, lebo etnický konflikt môže načas prehlušiť ich nemorálnosť a skorumpovanosť zahalenú do akejkoľvek trikolóry či pokázy. Ak sú slovensko-maďarské vzťahy naozaj také zlé, nedobré, je to nielen vizitkou, ale predovšetkým zodpovednosťou tých politikov, koalično-opozičných slovenských i maďarských, politikov, ktorí pojmy ako spolupráca, dialog, empatia nahradili nielen v etnickej rovine pojmami ako konfrontácia, konflikt, ultimáta, nevraviac o vulgárnosti, ktorou prispela k znepokojivej úrovni najmä slovenská strana. Politici sú platení občanmi za obhajovanie národno-štátnych záujmov, čo v prípade mnohých žiaľ zväčša znamená vyvolávanie vášne a extrémizmu tam, kde by mali mať hlavné slovo rozum a triezva myseľ. Napriek tomu, že slová národ či národní majú a budú mať stále silný emocionálny náboj, je dobré si pripomenúť, že v poslednom storočí sa v ich mene páchali aj tie najväčšie zločiny. Politici si však, zdá sa, ani po týchto skúsenostiach neuvedomujú dosah svojich slov, ktoré môžu strieľať, neuvedomujú si dosah nacionálneho populizmu, s ktorým sa tak úspešne zakrývajú podstatné, ako sa tomu pekne jemne hovorí, prešľapy, či o niečo tvrdší, ale tiež veľmi jemným slovom vyjadrené škandály. Tento iracionálny, nacionálny či vlastne nacionalistický plášť nás však môže v konečnom dôsledku všetkých, vinných či nevinných, nielen zakryť, ale i zadusiť, bez ohľadu na národnosť. Obraz nepriateľa, ktorý tak výrazne živia politici etnického konfliktu, je práve v tejto iracionálnej oblasti pre občanov žiaľ stále príťažlivejší ako racionálna analýza napríklad ekonomickej krízy, ktorá si žiada reálnu medziľudskú solidaritu a nie hľadanie nepriateľa na Wall Street či Budapešti alebo doma. Ale ľudia na juhu Slovenska, takisto ako na severe, východe či západe, chcú mať predsa pokojný život, potrebujú politiku príležitosti vyváženého zvyšovania životných šancí. Nepotrebujú politiku tradičnej podozrievavosti a nedôvery, politiku rozdeľovania na Slovákov a neslovákov, na lepších a horších Slovákov, na Maďarov a nemaďarov. Potrebujú mosty
nie priekopy. Oni sa nedefinujú cez neznášanlivosť a nenávisť. Paradoxne však tento hlas na dnešnej stranickej scéne nemá zodpovedajúce zastúpenie. Naopak hrozí tu permanentne opačná tendencia, ako ukázali aj posledné prezidentské voľby. Keď išlo do tuhého, politický kapitál sa začal bez skrupulí vyklkať práve cez etnický konflikt a programovú neschopnosť počúvať sa navzájom. Tejto tendencii, ktorá musí znepokojovať všetkých rozumných ľudí, treba ukázať v budúcich parlamentných voľbách červenú kartu. Aj preto som sa vrátil do politiky, aby tento hlas rozumu, od ktorých sa verím isto podpíšu mnohí naši občania, bolo počuť, aby sa nenechal prekričať mytologizujúcim, iracionálne pôsobiacim strachom z maďarskej menšiny. My predsa máme naviac, chceme politiku rešpektu, nie komplexy menejcennosti v politike plnej obáv, vzájomného zneisťovania a zavádzania. Nazdávam sa, že na takúto politiku dozrel čas. Prinajmenšom 20 rokov sústavne, hoci nieraz beznádejne zdôrazňujem, že je našou domácou úlohou riešiť problémy vzťahu Slovákov a Maďarov na Slovensku doma. Zdôrazňujem, že našou domácou úlohou tieto problémy riešiť kultivovaním a kultúrnym dialogom, diskusiou, výmenou názorov. Od kvality tohto vzťahu sa totiž odvíja kvalita vzťahu medzi Slovenskom a Maďarskom, kvalita vzťahov v Strednej Európe a dobrá atmosféra v zjednocujúcej sa Európe. Hovorím to úzatu, hoci často akoby hlasom volajúceho na púšti. Dnes sme, vážené delegátky a delegáti nášho snemu, na začiatku reálneho výstupu takého projektu, ktorý by tomuto volaniu na púšti mal dať reálnu podobu, reálny zmysel. Sme aktérmi založenia strany, v ktorej sa, pevne verím, stretávajú ľudia s podobnými názormi, ľudia, ktorí hľadajú a najmä chcú nájsť kľúč k slovensko-maďarským či maďarsko-slovenským vzťahom tu doma, vo vzťahu Slovákov a Maďarov, občanov Slovenskej republiky. Občanov, ktorí nevidia jeden v druhom vnútorného nepriateľa, ale rovnocenného partnera, s ktorým možno žiť i spolužiť, teda riešiť problémy, ktoré náš spoločný život prináša. Občanov Slovenskej republiky, ktorí chcú byť vlastenci v krajine, v ktorej sa cítia doma, ktorí sa s touto krajinou, štátom stotožnili ako s vlastou. Možno, že ten historický proces stotožnenia bol pre niektorých dlhší, niekedy protirečivejší. Ale spomeňme si aj my, Slováci, ako sme sa v priebehu posledných 90 rokov stali subjektmi niekoľkých historických zmien, metamorfóz, ktoré poriadne zatriasli našou identitou, vrátane identity vlasti. S takouto zmenou sa zvyčajne ľahko vyrovnávajú ľudia menej rozmýšľajúci, menej premýšľaví, ktorým je všetko hneď jasné, ľudia prispôsobili, mysliaci, ak už, tak len na svoj osobný prospech. Stretli sme ich všetci a stretávame na ceste životom dodnes neúrekom. Skutočnosťou je, že agresívni, vulgárni, konfliktní politici si svoju klientelu ešte stále nájdu. Platí však aj opačná paradigma, že stále viac silnie spoločenská objednávka po politike, ktorá by vrátila do verejného života slušnosť, aj keď slušnosť nie je rovno politická kategória, ale kategória zo sveta etiky, že silnie spoločenská objednávka po strane, ktorá by mala v programe pokryť ekonomických, vzdelávacích, kultúrnych, bezpečnostných a ďalších aspektov, aj etnickú znášanlivosť, toleranciu, po strane, ktorá by nestávala svoj program na konfliktnosti pri riešení etnických problémov osobitne, ale na dialógu, porozumení a dohode.